V roku 2013 sa v Nových Zámkoch konal historický prvý zraz majiteľov a chovateľov vzácneho japonského plemena Akita Inu. Píše sa rok 2014 a za nami je úspešne ukončený už aj ročník druhý. Ja som veľmi rád, som šťastný, že sa podarila táto akcia zorganizovať aj druhý raz Erikovi Kutrucovi a celému tomu tímu jeho, čo okolo neho tak spolupracuje. A my sme mu za to nesmierne vďační, že propaguje toto plemeno Akita japonské na Slovensku aj takýmto spôsobom. Je to moc krásná akce. Loni mimořádně úspěšná, hodně kinologů se zúčastnilo a dneska jsme zaznamenali další posun. A hlavně z řad slovenských kinologů vítáme nejen majitele psů s průkazem původu, ale i bez průkazu původu. Je to taková výchovná věc, protože člověk, který má pejska krásného, který průkaz původu nemá a vidí kolegy, kteří se můžou zúčastnit výstav a ostatních akcí, tak už příště takovou věc, aby si koupil zvířátko bez papírů, neudělá a pořídí si psa s rodokmenem, což je náš cíl, protože není to o tom, že bychom neměli toho či onoho rádi více či méně, ale jde o rozvoj plemene a tomu jsme povinováni. Jednou jsme se rozhodli chovat psy s průkazem původu a jsme tím zavázáni touto činností pokračovat na solidní úrovni, kvalitativní. Zraz sa opäť uskutočnil v priestoroch areálu Sihoť pod taktovkou milovníka plemena Akita Inu, Erika Kutruca. Ja som v prvom rade hrozne rád, že sme sa tu zišli druhýkrát, že sa nám to vlastne podarilo. Čo sa týka organizácie, podielali sa tam, musím zdôrazniť, aj veľa ľudí, ktorí vlastne Akitu ani nevlastní. Čiže kamaráti, dievčatá z veterinárnej školy z Nitry, ktoré teraz skončili. Potom podporil nás samozrejme Akita Inu český klub, podporil túto akciu. Hlavný program oni utiahli, za čo som im veľmi vďačný. Pozvanie na túto akciu prijal aj pán Slebodník s manželkou. On je prezident klubu Čau Čau. Čiže vlastne snažím sa pospájať viacej plemien na takúto akciu, aby ľudia videli, že není to len zamerané na tú Akitu, že môžu proste sa dojsť ľudia pozrieť aj s iným psom, popýtať sa, sú tu dlhoroční chovatelia, ktorí sa venujú či už tomu Čau Čau alebo tej Akite 16, 17, 18 rokov. Čiže už sú tí psi sú súčasťou ich života. Deti s nimi vyrastajú, takže vedia o tom povedať podstatne viac, ako napríklad ja, ktorý sa tomu venujem len 3-4 roky. Takže celkom sa to vydarilo aj ohľadom toho, že bola dobrá diskusia už včera večer, teda v piatok. No a čo sa týka dnešného dňa, soboty, tak musím povedať, že strašne som rád, že prišlo do Slovákov, čo ma strašne potešilo. Čiže už tí ľudia sa začínajú informovať o tom plemene, aj vďaka vašej televízie, za čo som tiež veľmi vďačný, že ste aj minulý rok, aj tento rok prišli a sprostredkujete nám to, či už do televízie alebo na internet. Strašne veľa ľudí sa na to pýtalo a výsledok vidieť. Bolo tu naozaj veľa ľudí. Každý jeden z nich vlastne dá sa povedať, že sa ohľadom toho videa akože namotivoval. Pozvanie na druhý ročník zrazu prijali už po druhýkrát aj významní hostia, a to konkrétne predseda klubu chovateľov severských a japonských plemien Ondrej Šulka a taktiež poradkyňa chovu Akita Inu z českého klubu Jarmila Hamplová. Klub je, dá sa povedať, stále ide v nejakých tých koľajniciach rovných. Všetko je v poriadku, máme aj členov nových, niektorí nám odišli, čiže tá situácia je, si myslím, taká priemerná. Ale čo nás teší, tak darí sa nám, keďže my chováme v tom našom klube aj severské ešte plemená, tak mali sme možnosť zorganizovať stretnutie zástupcov Komisie pre záprahové psy, čiže z každej krajiny, ktorá je členom FCI. V Bratislave tohoto roku sa uskutočnilo stretnutie práve týchto členov. Jedná sa o to, že severské plemená majú aj svoje nejaké praktické využitie. Nie je to len o chove, ale proste majú nejaký ten výkon a tie pracovné skúšky. A FCI stále dáva dohromady možnosti tej ktorej krajiny, aby sa proste tieto skúšky zjednotili a práve na toto
sú určené tieto stretnutia a hostiteľom bol práve Slovenský klub severských a japonských plemien, Únia kinologických klubov na Slovensku a Slovenská kinologická jednota. Takže v Bratislave sme mali veľkú návštevu, dá sa povedať, z celého FCI. Plemeno se daří. Je to radost, protože sdružujeme lidi, kteří nekomerčním způsobem s velkou láskou chovají tyhle psy. Zajímají se nejen o kinologii, ale i o japonskou kulturu, která s plemenem neodmyslitelně je spojena. Takže takoví lidé se zde sešli i dnes a ta spolupráce naše je vynikající. Jsme moc rádi, že jsme se mohli tady zúčastnit za náš klub a je tady i pan předseda našeho spřáteleného klubu slovenského, takže úžasná atmosféra, moc děkujeme. Úžasnú atmosféru pred rokom zmeškal Marek Slobodník, prezident Slovenského klubu priateľov a chovateľov psov plemena Čau Čau. Druhý ročník si však vychutnal naplno. Pozval nás pán organizátor z toho dôvodu, že naše plemená, dá sa povedať, sú skoro príbuzné plemená, sú z Ázie a podobajú sa trošičku a radi by sme nadviazali spoluprácu viacerých plemien. Keďže takisto ako Akity, aj Čaučavov nie je až toľko veľa ako iné plemená, ktoré sú rozšírené na Slovensku. Aj týmto spôsobom by sme chceli ľuďom viac priblížiť naše plemená. Plemeno Čau Čau pochádza z Číny a patrí medzi najstaršie plemená na svete. Je známe tým, ľudia si ho poznávajú podľa fialového jazyka psa, ktorý možno teraz vidíte, keďže mu je teplo. A tým, že väčšinou ho oslavujú, že keď zbadajú Čau Čau, že ide medveď, alebo neviem ako presne, ale väčšinou medveď. Stretnúť na ulici plemeno Akita Inu a Čau Čau je raritou, aj preto by sa dal označiť zraz, ktorý sa konal za veľmi vzácny. Je to pravda, na Slovensku je strašne málo Čau Čavov, je dosť, nazvime ich bezpapierových, hej, alebo teda tých, ktorí nemajú preukaz pôvodu, ale takých s preukazom pôvodu a takých, čo chodia na výstavu, je naozaj málo. V klube je nás 13 majiteľov psov, hej, z toho jeden chová. Čiže na Slovensku až jeden momentálne, pán z Komárna, chová aj šteniatka s papiermi. Ostatní bezpapieroví, od tých prehľad veľmi nemáme, ale sú aj takí na Slovensku. Vráťme sa ale k plemenu Akita Inu a k užitočným informáciám, na koho sa obrátiť v prípade záujmu stať sa majiteľom Akity. Na Slovensku výborně funguje klub chovatelů severských plemen, zastřešuje nejen naše plemeno Akita Inu, ale i ostatní špicovitá plemena zařazená do 5. skupiny třídy FCI a tam určitě získá kontakty na chovatele, kteří se takovými zvířaty zabývají. Klub funguje velice dobře a myslím si, že kvalifikovaně, takže samozřejmě, anebo na internetových stránkách, ale vždy si nechat reference o jednotlivých chovatelích, aby si člověk nevybíral zvíře, kde se zaměřuje ten chov na masový rozvoj plemene, kde skutečně je zaručen individuální přístup ke štěněti. Zvíře má socializaci správnou v raném stádiu výchovy, správnou výživu, rodiče mají solidní původ. Je spoustu otázek, které vám zodpoví poradce chovu, který v současnosti to plemeno zastřešuje a je třeba tady se obrátit na klub, který to plemeno vede a řídí ten chov. Môže sa obrátiť na kohokoľvek z výboru klubu severských a japonských plemien. Máme svoje stránky www.huskyslovakia.sk a takým refundovaným človekom v našom klube je naša tajomnička Petra Mihalechová, ktorá určite rada poskytne informácie o akciách, ktoré sa konajú aj o členoch našich. A najlepším takým vodítkom, kde sa zoznámiť so samotným plemenom, teda aj s chovateľmi, sú jednoznačne výstavy, pretože výstava je vlastne zhodnotenie chovu v tom našom klube, teda aj na Slovensku. A náš klub poriada v mesiaci na prelome mája a apríla klubovú výstavu a potom v mesiaci október poriadame špeciálnu výstavu spolu s pretekmi psích záprahov na suchu. A práve na tomto mieste je najväčšia skladba tých chovateľov, takže tam si môžu pozrieť psíka, z akej chovateľskej stanice pochádza a tá komunikácia je najdôležitejšia, pretože kto iný vám dá lepšie hodnotenie, ako to plemeno má vyzerať, ako samotní tí chovatelia, kde máte celú paletu od maličkých šteniatok až po veteránov. Ešte sme si nepovedali to miesto a mesto.
tak od roku 2000 organizuje náš klub tieto špeciálne a klubové výstavy v Mošovciach. Je to dedinka pri Turčianskych Tepliciach. V krásnom prostredí autokempingu Drienok je tam možnosť ubytovania v chatkách alebo v tej hlavnej spoločenskej miestnosti. Celý ten víkend prebieha tak, proste, že už v piatok samotný je schôdza tých chovateľov, kde sa preberajú chovateľské záležitosti, klubové záležitosti, kam sa budeme uberať, ktorým smerom, ktorú akciu ideme preferovať. A potom samotná výstava v sobotu, plus tá bonitácia a samozrejme v piatok aj spoločenský večer, kde sa môžu všetci veselo zabávať, tancovať a spievať do rána. K akite neodmysliteľne patria aj vzácne doplnky, ktoré vlastnoručne vyrába Boris. Ak by ste si chceli zadovážiť originálne kúsky z Japonska, preplatíte niekoľkonásobne. Je to moje výroba, vlastně to, co tady vidíte, kromě jednoho jediného vodítka, tak všechno tyhle ruce. A teraz by sme si mohli povedať, čo máme na stole. Mňa zaujalo najskôr toto, tak som sa vás na to pýtal, tak by ste mi to ešte raz mohli povedať. Samozřejmě, to, co vidíte tady na tom stole, tak to jsou většinou vzorky, ukázky, jak vzorů, tak barevných kombinací, celá škála, tam není nikde určený, jak by co mělo vypadat. Tohle vychází ze šňůr, který samurajové používali na svých zbrojích a svazovali jednotlivý kusy. Je to 1500 let stará metoda splejtání šňůr. V té době někde se objevují první zmínky. A vychází to z toho, že udělat uzlík na hedvábí je docela problém tak, aby držel. Takže museli přijít na to, jakým způsobem to hedvábí dávat dohromady, aby získali masivnější šňůru. No a protože ta šňůra se osvědčila na těch zbrojích, je měkká, dobře se s ní pracuje, je pevná, tak to začali používat i jako ohlávky a úzdy na koních a o to už byl jenom krok k tomu, aby samuraj měl na čem vodit svýho psa. Vidíme tu viacero farieb. Ja som čítal, že vraj taký pes by mal mať takú farbu, taký pes takú farbu. Poďme sa rozprávať aj o farbách teraz. Je to zvláštní, vůbec nechápu, kde to vzniklo, je to takovej šum v éteru, není to pravda. Právě protože to vychází, jak vzor, tak barva vychází ze vzoru a barvy šňůr, který nosil samuraj na svý zbroji, tak stejný vzor a stejná barva pokračovala jak na té úzdě a ohlávce u koně, tak u vodítka o psa. Je to v podstatě odraz svého majitele. Tak jako tady v historii byly erby a rodové barvy, tak přesně to též měli i v Japonsku samurajský rody. Rozlišovali se podle různých barev a vzorů i na těch šňůrách, nejenom na těch znacích takzvaných monách, který měli na kimonech. Takže ve své podstatě vzor a barva té šňůry odpovídá majiteli psa. A protože už dneska samurajové nejsou a tohle, tak proč by to nemohlo odpovídat i nějakým způsobem tomu psovi. Takže proto mám takhle ty vzorky, aby byla ukázka toho, že ta škála je nekonečná. Takže to, co si zákazník vymyslí, to dostane. Zaujímavosťou sú aj náhubky, vyrábané priamo na mieru. Akita a vlastně všechny špicovitý plemena mají velice zvláštním způsobem postavený oči vlastně v úrovni čenichu. Takže když použijete klasický náhubek na psa, velice snadno se stane, že tato páska mu zasahuje do očí. Samozřejmě ten pes se tomu bude bránit, bude se snažit ten košík za každou cenu nebo náhubek za každou cenu sundat a v tu chvíli celý důvod, proč mu ho nasazovat, končí. No a protože mě oslovili majitelé chrtů a psů, který dělají dostihy a carsing, a já jsem začal vyrábět carsingový a dostihový náhubky a máme akity, tak jsem si říkal, když už dělám tohle, tak občas se všikne mít i pro svého pejska náhubek, tak vzniknul nový design speciálně pro špicovitý plemena, který všechny mají ten problém těch nízko posazených očí. No a tak už dělám i náhubky pro akity. Či by ste nám mohli povedať, či aj vy vlastníte nejakého psíka? Máme 2 akity, 2 akita inu. A tam by ma tiež zaujímalo, teda akú farbu majú oni tie vaše. Momentálně, samozřejmě jak to bývá, jak se říká, kovářovicko byla chodí bosa, tak momentálně v tuhle chvíli nemají žádnou. Ale v plánu je, tohle je vzor a barevná kombinace pro pejska a u fenky bude obráceně. Takže bude červená se žlutou. Po prvýkrát svojou účasťou obohatili zraz aj členovia cechu starých bojových umení Vlčí tesák. Celá táto tlupa, voláme sa Cech starých bojových umení Vlčí tesák zo slobodného kráľovského mesta Krupina. Moje meno alebo moja prezývka je Bruton. V celej tejto vlčej svorke
velím, šéfujem, rozkazujem a preberám za nich zodpovednosť. No a dnes sme sem prišli predviesť niekoľko ukážok zo starých bojových techník z obdobia vrcholného stredoveku a nástupu renesancie v Uhorsku. Vlastne od detstva to bola, neviem či láska alebo záujem, ale predovšetkým veľmi ma fascinovali ako staré bojové umenia. Viac menej bol som v kontakte s bojovými umeniami z východu a niekedy v roku 2002 šťastná náhoda dopomohla k tomu, že som sa mohol spojiť s ľuďmi, ktorí prezentovali práve naše európske bojové umenia a cesta bola jasná. Takže šťastnou náhodou sa mi podarilo dostať medzi ľudí a dostala sa im možnosť aj študovať staré bojové umenia našich predkov. Tou dominantnou zbraňou toho vrcholného stredoveku bol nemecký dlhý meč, ktorý sme predvádzali. Zbraň, ktorá slúžila viac menej ako pobočná alebo záložná, bol tam tesák. Tesák aj v kombinácii s malým pestným štítkom, no a samozrejme nemohli sme vynechať šabľu. Tohtoročné trojdňové stretnutie je už minulosťou a tak nastal čas hodnotiť a porovnávať s minuloročným zrazom. Ja by som povedal tak, že skôr je to, účasť tých ľudí je rovnaká s tým, že viacej Slovákov prišlo a je tu viacej psov jak v Lani. Čiže sú tu tí, skoro všetci tí, čo tu boli v Lani, ale máme tu už zo Slovenska oveľa viac nových akitárov, ktorí sa prišli pozrieť a už ku koncu tohto dňa mi hovorili, že sú veľmi radi, že prišli, neulutovali, dozvedeli sa isté veci, pretože treba si uvedomiť, že práve na takejto akcii sa môžu majitelia a chovatelia tohto plemena dozvedieť to, čo nevyčíta ani na internete, ani v žiadnej knižke. Pretože mali sme tu prednášku, za čo veľmi pekne ďakujem Gabriele Heskovej z Nitry. Ona sa venuje japonskej kultúre. Tam nám spravila krásnu prednášku. No a samozrejme pani Hamplová, poradkyňa chovu, takisto tu ľuďom poradila a pomohli sme ako mohli. Musím ešte dodať to, že ešte hlavným spoluorganizátorom teda je môj dlhoročný kamarát Ladislav Cucor, ktorý z vlastných modranských viníc vlastne sponzoril vínom túto akciu. Takže a nie len tým, ale aj tým, že veľa mi pomáhal okolo toho. Či už trebalo nejaké veci podonášať, doniesť, zobrať ľudí a jedno s druhým. Takže veľmi mi s tým pomohol, za čo mu ďakujem. A tiež musím dodať, že práve je to jeden z tých, ktorý akitu ani nevlastní, nemá, ale lásky k tej prírode a k tým psom toto pre mňa spravil, čo sa veľmi cení. Na záver ešte malé hodnotenie účastníkov zrazu majiteľov a chovateľov Akita Inu 2014. Moc pěkný, moc se mi to líbí. Určite vítam, veľmi sa mi páči a verím tomu, že táto akcia sa uchytí a príde aj na ďalšie roky a bude to stále len lepšie a viac ľudí príde sa na to pozerať. No ja pevne verím, že 3. ročník bude. Dúfam, že sa stanú tieto nové zámky kultovým miestom pre toto plemeno na Slovensku, že sa tu budeme schádzať ešte veľmi, veľmi dlho. Ale musím dodať, že záleží to vlastne na tých ľuďoch. Keď je partia, keď je skupinka ľudí, ktorí majú o to záujem a budeme komunikovať počas celého roka, určite áno, určite áno.